Dvaja sa môžete presťahovať akurát tak do blázinca. Ešte vám tam aj červený koberec prestrú. Prečo musíš zhodiť každý jeden môj nápad? Pretože každý jeden tvoj nápad je padnutý na hlavu, moja. Do akého svojho domu chcete ísť? Akože máme v tejto rodine ešte nejaký rezervný dom? No, nemáme. Žijeme tu ako spred 100 rokov, veď sa na to pozrite. Ja som moderná žena. Áno, moderná žena s holou riťou. Na to treba peniaze. Peniaze budú. Čak, Mikita. Hej, budú. Ja odpadnem a odkiaľ budú? Čo ti spadnú z neba rovno do peňaženky? Alebo ich zarobíš v obchode? Vymýšľať, ako sa čo nedá, tak toto ti ide naozaj bravúrne. Keby všetci boli ako ty, tak doteraz žijeme v jaskyniach. Vieš čo, moja, tak si choď a snívaj. Mm-hmm. Vieš, čo si vy dvaja môžete postaviť? Akurát tak stan. Emil, Mikita, ideme. Postavíme si stan v lese. Nech celá dedina hovorí o tom, ako žena s Emilom vyhodili deti na ulicu. No len si choď, moja, choď! Počula si ju, sa snad sníva. Áno, počula. Tu reveš tak, že mi ide prasknúť hlava. A čo, jak si to predstavuje, milosť pani, že všetko dostane na podnose? Dobre, možno je chyba trochu skromnosti, ale v niečom má pravdu. Čo má pravdu? To, že časy sa menia. Aj keď to tu občas tak nevyzerá. Áno, časy sa menia a peňazí je stále menej. Vieš čo, ja idem za ženom a dúfam, že aspoň jemu zostalo kúsok rozumu.